Chcem vás pozvať na jednu špeciálnu vec. Bude to 4. decembra. Chcela by som vás pozvať na sledovanie krásneho mikulášského vydania Kauflandeckého festivalu, ktorý môžete sledovať 4. decembra bezplatne online na detskyfest.sk alebo na úplne novej rodinnej káblovej televízii Turbo TV. A napríklad ja tam budem spievať vianočné pesničky, na čo sa veľmi teším, lebo toto sme ešte nikdy nerobili s kapelou. Takže vidíme sa tam, tešíme sa na vás. Takže hudba, wow!